Povedzme, že je už to muž v zrelých rokoch? Áno. Toto bude, Robo Peťo. Prepáč, mladík už nie. Mohol by to byť niekto, kto spieval, povedzme, aj v relácii, kde boli tie repete. Evergreeny. Repete. Teda hovorím o repete napríklad? Nie, nie. Až taký tento zrelý nie. Tento typ speváka nie. Mm-hmm. Marian. Je to spevák, ktorý, dajme tomu, imituje iného speváka? Áno. Buď to môže byť Peter Pačut, alebo Ondria. Keďže úplne, že s nami, tak máš pravdu. Peter Paul Pačut, teda alebo Freddy alebo Mercury. Ondria. Je to imitátor speváka, ktorý... Už nežije? Ktorý už nežije? Áno. Tak, a čo sa mu stalo? Ale to je aj Armstrong. Aj Freddy Mercury. Aj Freddy Mercury. Ako povedal môj kolega v rádiu raz, toto bol Mary Fredcury. Ale Peťo Pačut už tu bol. Takže Peťo, Ondria... Sa, počkaj, tak on mohol prísť aj s profesiou, lebo oni robia knedliky. Aj tlačenku. Ale knedliky robia knedlíky, určite. Ja viem, a dobre, a výborné. A dúfam, že nejaký knedlík prinesol, alebo čo? Takže tak dúfajme. Dámy a páni, Peter Ondria. Áno! Slovenský Louis Armstrong! Čau. Čau. Peter, Armstrong, Ondria. Peťo, mohol by si mi odpovedať, prosím ťa, tým iným hlasom, nie tým civilným, ale Armstrong. Hello, priatelia, hello, kamaráti, východňare, hello. Tak my všetci vieme, že Peter to robí dokonale, naozaj je. Jasne. Peťo, prosím ťa. Toto sa stalo, to bola náhoda, že si zistil podobnosť v hlase, alebo si sa tam dopracoval nejako, že Armstrong je ten, koho chcem imitovať. No tak to bolo tak, keď som hrával po tých nočných baroch. Nemáš dobrý hlas, prosím. Nemám ťa. Dobrý hlas. Nie. Počúvaj, vieš, že keď som hrával si po tých nočných baroch, hotelový, vieš, tak tam sme mali zo pár pesniček od Armstronga a skúšal to môj kolega gitarista. A hovoril, že počúvaj, Peťo, skús to ty, lebo mňa to štípe v hrdle. No ja som začal dnes prvý song, What a Wonderful World. A hovorí, počúvaj, urobím ešte jednu vec. Dáme Hello, dali I'm Just Gigolo, môžeme ešte urobiť, hovorím, lebo dobre to znieje na tvoju postavu. No tak sme hrávali po tých nočných baroch, počúvaj, tak chodili takí hostia a stavkovali. Neveríme tomu, že on spieva naživo, že on spieva live. No tak stavkovali o palenku, vieš, o nejaké koňačiky. A tak som si pripravil nejaký shot, to bol v 97. roku. A som poslal do nemenovanej televízii a hneď ma pozvali, nie, že tam, že by som prišiel, lebo je to neskutočne dobrý hlas. A môj prvý manažer Joško Šebo, ktorý ma vtedy v tej dobe začal manažovať, a tak som sa dopracoval. Takže ešte normálne fičíš, koncertuješ. Fičím, fungujem. Áno, 27 rokov toho roku. Tak. Peťo, počúvaj. Keď, vieš tak a kapela zaspievať iba tak, že Wonderful World. Ja som, a že by sa chlapci sa chytili. Dáme, jasne. No. I see trees of green where the roses too. I see the blue fall with you when I think to myself, what a wonderful world. Počuaj, tebe už jediná drobnosť kozmetická, mal by si spávať soláriu. Nie som tmavý, Marcel, nie som tmavý. Si. S týmito ľuďmi býva úžasná debata. Áno, Peťo, vieme, že dokážeš, tých veľakrát sme spolu účinkovali na rôznych podujatiach, vieme, že tých divákov dokážeš strhnúť. Áno, áno, dobre. A bolo to vidieť aj teraz, ten príchod bol grandiózny, to máš v sebe, ale výborné bylo, že keď som ťa uvádzal, boli sme spolu v šatni. Viete, o čom sme sa mi rozprávali v šatni? O tom, ako idú parené buchty a knedle. Teraz knedle a buchty parené idú? Fungujú, áno, robíme, pracujeme, vyrábame a... Máme aj perfektnú reštauráciu. A to spoločne s bratmi, tak sme štyria bratia, ešte sestra Monika. A spoločne sa trápime už 30 rokov o víťaze. Ale viete, čo je zaujímavé, že jak sa skloňuje vo východňarčine víťaz? Vo Vicežu. Presne. Kde? Tak. Vo Vicežu. Áno, vo Vicežu, áno. Tak, áno. Tak, ale má pravdu, tak to je. Takže toto je východňarský Armstrong a môžete si iba vy vybrať, či to je Neil, Lenz alebo Louis. Alebo Peter Ondria. Peťko, ďakujeme ti veľmi pekne.
Dnešné inkognito je skončené, ale o týždeň tu budeme opäť a budeme veľmi radi, ak budete aj vy pri obrazovke. Želám vám krásny večer. Veľa týchto vecí sa dá diagnostikovať, ak máte záhradu a bežne ako pod rúškom noci sa idete vyčúrať. Prší. Áno. Je to hasiace zariadenie? Áno, pribúda. Chčie a šie. Nechcem ti nič povedať, ale sedíš rovno pod tým reflektorom. Ja to počujem nad sebou. Čo to je, človeče? Čo to je za zvuk? Dosť nepríjemný. A je nad vami, že? Ja som v pohode celkom. Joj, žijem, prečo? To je nepríjemné. Vidíš to? A sú repráky len. Dobre, stop, poďte chalani. Len vy pídete tú peťku na ružku. Presne to zobrať. Záhradné nožice. OK.